Ja si to neviem ale priblížiť. Ideš! On dá pekný skok. Jaj! Ďalší! Ja ich nemám priblížených, ale podľa mňa to bude v pohode. No teda není moc dobrý kameraman. Jau! Ideš ďalší? Aké má biele obutie. Pozrieme sa ešte nazad. Denis! Poď! Počkaj ma tú lyžu! Poď, že mi praskli všetky moje kostky. A teraz čo mám urobiť? Je to tam, Daši! Áno, a čo mám spraviť? Teraz to stlača